Ahojte. Predpokladám, že väčšina z vás si už pravdepodobne všimla, že Google začal vo viacerých európskych krajinách, vrátane Česka a Slovenska, zobrazovať používateľom vo vyhľadávaní tzv. Prehľady od AI alebo AI Overviews. Táto nová funkcia, poháňaná generatívnou AI, prináša používateľom rýchle odpovede na ich dotazy. Bohužiaľ často bez nutnosti klikania na jednotlivé odkazy. V Marketing Minery sme po bezsennej noci pridali možnosť zmerania AI Overviews. Keď vpravo hore prejdete na tlačidlo Vytvoriť report, pridali sme novú funkciu AI Overviews, kde si následne môžete zakliknúť trh, pre ktorý chcete merať tieto dáta a v ďalšom kroku vložiť na vstup jednotlivé kľúčové slová. Následne tieto dáta naimportujete, dáte spracovať dáta a Marketing Miner ich začne spracovávať. Ako náhle ten report dobehne, dostanete sa do takéhoto výstupu, kde sa môžete prekliknúť do sekcie AI Overviews a na vrchu uvidíte jeden graf, ktorý vám povie informácie o tom, na koľko percent fráz, ktoré ste vložili na vstup, sa zobrazuje vo výstupe AI Overviews a ktoré sú najviditeľnejšie domény vo výstupoch. V tabuľke nižšie nájdete vložené kľúčové slová, pozíciu, aká doména sa zobrazila na danej pozícii, s akou URL adresou a aký bol titulok v tom vyhľadávaní. Všetko si to viete exportovať buď do Excelu, Looker Studia alebo do Google Sheet a skontrolovať, či sa vo výstupe nachádza aj vaša doména. Postupne by sme chceli pridať tieto AI Overviews aj do pravidelného merania pozícií v projektoch.